Tak Mobile Fox je super. Yo, what's up? S kým tu dneska som? Ako sa voláš? S Kristiánem. Kristián, nazdar. Prvá otázka je, že či si členom Mobile Foxu. Nejsem. To znamená, že by si mal stiahnuť tú aplikáciu, nemáš? Nestáhnu, ale stáhnu. OK, super. Keby si mal stiahnuť tu teraz, tak vyhrávaš 1000 korún hneď na ruku. Zapneš mi hotspot. Tam je tento iPhone 16 Pro v Mobile Fox skryte. To budeš kámo musieť hodiť do prvého. Keď sa trafíš, tak vyhráš 100 korún. Do druhého 200 korún. A do tretieho vyhráš 500 korún. Ale keď budeš pokračovať ďalej a ďalej, tak máš vždycky možnosť, že o všetko prídeš. Si pripravený? Som. Kámo, tak ideš na to. Aj, máš 3 pokusy. Aj, 100 korún, kámo. Pokračuješ ďalej s tým, že môžeš o všetko prísť. Si hráč alebo sráč? Sráč. Takže vyhrávaš 100 korún. Tak musíš ešte povedať, že Mobile Fox je super, lebo kámo pozrieme sa. Čo hovoríš, telefon žije? Môže si ešte hodiť, ale telefon žije, kámo. Tak Mobile Fox je super. Aj po týchto všetkých pádoch sa ideme pozrieť, že či telefon žije. Ja verím, že áno. Zozadu je telefón ako nový a po odlepení ochranného sklička tiež. Wow, toto je zázrak Mobile Fox.